Učíš sa veľa? Nie. Nie. Skoro vôbec. No, Mne to stačí raz počuť. no, Čítaš veľa? A čo čítaš? rôzne. Prevažne fantasy. A fantasy. A čo máš teraz rozčítané? Teraz nič. Teraz nič. Nič sa dobre číta. No, najlepšie. Sú to 3 písmenka. N-I-Č. Dám si to ešte raz. N-I-Č. Skúsim zozadu. Č-I-N. Úplne niečo iné a nové. Máš 2 psov? Nie. 3? Žiadneho. Ty nemáš psa? Zajaca. Laco. Error. Laco má tu zásoby informáciami. Má 2 psov. Máš 2 psov? Nemám. Rada sa učí. Že vraj sa rada učíš? Nie. Laco, urob toto. Čítaj ďalšiu stranu, dobre? Už to spravil, dobre. Tak ideme na to, Viki. Nech sa páči, ruky za chrbát.